zopakovať tie boje pri Lanžhote ako druhýkrát. A jednak Wehrmacht, jednak Taliani, jednak komplet celá Európa tam dodávala zbrania, skúšala si svoje zbraňové systémy, ako by to vyká prevaha spojencov, dokázala ničiť zbrane, ktoré dodával na západ. Na východnej strane boli veľmi jednoduché zbrane, boli vyrobené T-34, ktoré bolo veľkým si vedomí, že sila Wehrmachtu je dávno preč. Sú si vedomí, že 6 rokov bojov je za nimi. Sú si vedomí toho, že sú... Nemci pozorovali prilietajúce ruské lietadlá. Začali palubnými zbraňami a malými bombami. Hovorili sme o tom M5 v rámci Lend-Lease. Tieto lietadlá prakticky nikým neatakované. Nerušené. Útok dostalo zásah zrejme. Postrel nejakou puškou. Toto lietadlo odlieta z boiska, ale vidíme na ľavej strane, ak sa zasúvajú jednotky Červenej armády. Kapacity boli úplne na nule. Američania dohodli s Rusmi v roku 1941 najprv dodali dvoch Austrikov a vzadu za... Ďalej sa do boja sunul Polikarpov PL-2. Rachotivý zvuk toho motoru si trošku prepočuť, alebo nechať si ho tak do uši zaniesť, že chvíľku vás nechám, nech si sledujete streľba kanónov, aby ste vedeli vlastne, čo vás najvyššie hodiny čaká. Pozadí na asfaltovej ceste dva prieskumné ruské vozidlá Červenej armády PA-64. Bolo to vybudovať pomoci. Samozrejme, nemecké lietadlá sa snažia odstrieť pozorovateľa. Pozorovateľ bol veľmi nepríjemný. Takže vidíte 45 mm kanón, ktorým by chceli strieľať na pozície. Vidíte, že ďalší kanón sa dováža. Dováža sa... To je veliké jak nákladňák, ten větší nákladňák. Jako z návěst, to co nám vozí Greiner. No? To je úplně kurva. Už nevěřím tomu, že v také velikosti vás takhle odrobí. To je bolo, že sa snažíme nepriateľa zobrať. Počítač.
Ale Renger mi kanavy flákal průplně všechno.